Nedávno som dal video o UDKčkovi, ako o Čempovi, určite si ho pozrite, ak si ho ešte nepozerali. A chvíľku na to má aj Narodeniny. Um, ani som o tom nevedel, ale je to celkom fajn event UDKčkovej. Narodeniny Titan event, um, v ktorom viete získať um, Perfectsoulu jednohviezdičkovú a potom tie um, split Souly dvojkovú, trojkovú, štvorkovú a, a tu to máte akože Eternal Solstone a nejaké ďalšie veľké odmeny, ale to nás nejako extrémne nemusí zaujímať. Uh, prioritne ide hlavne o tie hviezdy na UDK. Um, ako som spomínal v tom videu, na Arenového um, viete ísť uh, pekne ovcu, tak, tak ako idem ja a na toho PVEčkového viete ísť uh, Meteorit tak ako už som aj ja to tam hodil. Um, čo treba robiť na to aby ste splnili UDKčkov event uh, v prvom rade si treba uvedomiť, že dokopy um, je ich tam 1500 týchto bodov a bude sa dať získať bude sa dať získať mám pocit, že 2000 um, písali to niekde, ale neviem si to úplne úplne teraz nájsť Um, každopádne, um, treba určite spraviť Heroespad, ktorá, um, ktorá keď, keď toto video vyjde, tak uh, už bude žiaľ skončená. Um, ja som ju spravil otváraním zelených šardov a plus schodením dangov. Um, a teraz si otvoríme jeden Sacred. Um, aby, aby, som získal tie body. Zo sa až 4500 bodov, padol nám iba Epic, ale to je úplne jedno, lebo tam sa dávajú body podľa toho, čo otvoríte a nie podľa toho, čo um, teda podľa toho, aký šard otvárať a nie toho, čo otvoríte. Čiže toto je 50. Viac tých bodov sa tuto získať nedá. A keďže mi ostalo nejakých 3000 bodov a, a z tohto čo tu je, tak mohol by som si zobrať 100 týchto, alebo ja si zoberiem radšej v podstate 1,5 Mortal Soul Stoneu. Um, inak som spravil aj tie ostatné eventy, v ktorých sa dá získať. Bude sa zís dať získať vo všetkých, kde je napísané toto UDK Birthday tým um, rúžovým pozadím a bielým písmom a takisto aj turnaje. Spravil som zatiaľ všetko, okrem tohto Ice Golema, pretože ten začal iba vlastne teraz v nedelu. Väčšinu tých uh, turnajov som spravil naozaj iba po tú odmenu, kde to bolo vyložené nutné, ako ste videli aj ten RTNH. Klasickú arenu samozrejme spravím celú, lebo však um, behám arenu. A Champ Train, tak ten som spravil tiež celý, lebo predsa tá Lego knižka, keď už ste 1500 bodov či koľko tak už sa to celkom oplatí. A, a možno zajtra ešte čo si spravím, aby som získal Perfect Solo na M.I.K. Um, aspoň si postraží to tretie miesto, asi prečo nie. Získam tam aj, uh, aj Releset, aj toho Emika, Tak, tak uvidím. Dúfam, že ma nebudú chcieť nejako dobiehať, ale keby aj hej, tak asi, asi tam čo si ešte um, porobím. Čiže takto som vám iba nejako chcel viac menej ukázať um, toho, toho UDKčka a, a naozaj, že porobte si to, lebo Um, tie, tie Blessingy, keď už sú na tej trojkovej, štvorkovej, tak tam už naozaj to začína byť celkom zaujímavé. Z 5% šance na Outsu zrazu 10% na plus vám pribudne HP, plus vám pribudne Resist. Prípadne, ak uh, idete ten Meteorit, tak, uh, tak tam naozaj z 15% šance na 30% pribudne vám tam HP akuračka. Uh, takže, takže naozaj ešte, ešte o to lepšie. Čiže... Takto, iba v rýchlosti som vám chcel predstaviť ten event a, a tak nejako, že, že správte si ho. Je to také jak ľahšia fúzia, by som povedal, dajme tomu, niečo asi na ten štýl. Inak uh, tých Mystery Shardov som observoval asi 2000. Zároveň som si tam dal aj Clan Quest, že um, otvorí 20 Rerok z Mystery Shardov a myslím, že to vychádzalo od CCA, že za každých 100 bola asi jedna, cca približne tak nejako myslím. Jo, toto bolo všetko. Um, keď si ešte nevedel udekačka, tak tuto v právo hore ti proste vy, vystrelí to video, tak si ho môžeš kliknúť. Čavec.